Obeťou je Jean Vahle. Vyhlasoval sa za ochrancu. Vidieť pár filmov s Batmanom z nich neurobí hrdinu. Podľa záznamov polície vykonal Vahle 37 občianskych zatknutí. Nemôžem uveriť, že nočný strážca o sebe napísal komiks. Lepka, šíp a emoji ohňa zomrivo. Polovica zločincov ostrova ho chcela mŕtvého. Havaj 5.0 v sobotu o 22. na Wow.